Na Slovensku bol trikrát vicepremiérom, dvakrát ministrom financií. Za čias druhej Dzurindovej vlády, aj po jeho ekonomických reformách či rovnej dani volali Slovensku vo svete Tatranským tigrom. No a investori nás označovali za jednu z najatraktívnejších ekonomík v Európe. Po páde Radičovej vlády a kauze na finančnej správe sa aspoň zvonku zdalo, že s politikou končí. Ale teraz bývalý slovenský vicepremiér a exminister financií dostal rovnakú ponuku z Ukrajiny, kde už medzi tým dlhodobo pôsobí. No o tomto všetkom sa dnes povieme priamo s možno budúcim ukrajinským vicepremiérom a ministrom financií Ivanom Miklošom. Pán Mikloš, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste ku nám prišli. Je to mimoriadne zaujímavé, že teda Slovák, bývalý člen slovenských vlád, sa môže stať teda výraznou vládnou osobnosťou v obrovskej krajine, ako je Ukrajina. Je to druhá najväčšia krajina v Európe, ak sa nemýlim, počet obyvateľov cez 45 miliónov, i keď neviem, ako teraz sa to ráta mimo Krymu a povedzme s východom krajiny, ale poďme sa venovať priamo veci. Povedzte, pán Mikloš, ako to teda v tomto momente vyzerá s tou vašou nomináciou na tieto posty? Ja som zachytil to, že v podstate tú ponuku máte. Otázkou je občianstvo, pretože nechcete prísť o to slovenské, ale zas, ak by ste mali byť v ukrajinskej vláde, údajne musíte mať aj ukrajinské. Tak ako to teda je v tomto momente? Áno, tých otázok je tam ešte viac, nielen občianstvo. Je to teda tak, že dostal som túto ponuku. Ja som ju najskôr dostal od ministerky financií, ktorej teraz radím a s ktorou sa uvažovalo, že bude budúcou premiérkou. Prebiehali už rokovania, avšak nenašla sa na to dostatočná podpora v parlamente. A potom som následne dostal tú istú ponuku vlastne od šéfa parlamentu, Vladimíra Hrojsmana, ktorý bol aj oficiálne najsilnejšou stranou, blokom Petra Porošenka, schválený ako kandidát na premiéra novej rekonštruovanej vlády. Rekonštruovanej, tak. Pretože vlastne časť doterajšej koalície, nie celá, ale časť doterajšej koalície sa snaží vytvoriť vlastne novú rekonštruovanú vládu, aby mohla pokračovať. Predpokladám, že to sa zároveň aj deje všetko pod dozorom prezidenta Porošenka. Áno, presne tak. Jasné. Včera boli kľúčové rokovania, na ktorých sa očakávalo, že sa už tri strany dohodnú. Strana Petra Porošenka, strana doterajšieho premiéra Arsenia Jaceňuka, Národný front, ktorá je druhá najsilnejšia strana, a tretou stranou mala byť v tejto koalícii Baťkyvština Julie Tymošenkovej. Tie rokovania včera ale stroskotali na požiadavkách Julie Tymošenkovej, ktoré sú v rozpore s programom Medzinárodného fondu, ale aj s potrebnými reformami. Mm-hmm. Takže zatiaľ je veľmi nejasné, či taká koalícia vznikne, alebo nie, či bude prípadne pokračovať táto vláda, ale potom by boli zrejme predčasné voľby. Aha. Takže tých možností je veľa. Zatiaľ platí, že tá kríza trvá a nič nie je isté a jasné. Čiže my sa tu bavíme o tom, že pokiaľ ten scenár bude taký, že tieto tri strany sa dohodnú, k rekonštrukcii vláde dôjde, aj povedzme k tej vašej podmienke zachovania slovenského občianstva, tak no, by sa to malo stať, teda, áno? No dnes to nie je vôbec jasné a isté, pretože aj tá otázka občianstva zatiaľ nie je vyriešená a nie ide len o občianstvo. Ide samozrejme o to, aby aj program tej vlády bol proreformný, pretože ak by sa presadili napríklad také požiadavky, aké vzniesla včera pani Tymošenková, tak potom by som ja svoju účasť v takej vláde nemohol považovať za reálnu. Aha. Jednoducho preto, že potom by sa reformy robiť nedali. Takže tých otvorených otázok je o mnoho viac. Ja dnes cestujem na Ukrajinu, takže budem znovu rokovať aj osobne s ukrajinskými lídrami a uvidíme. Aj preto som rád, že ste tu, lebo presne ste aj mne predtým hovorili, že hneď po obede odlietate. Inak s tou Juliou Tymošenkovou naozaj taký problém, lebo povedzme, že na Slovensku ľudia si ju pamätajú aj z oranžovej revolúcie, že teda to bola reformná politička, ja neviem, antikorupčná a tak ďalej. Sa zmenila sa doba odvtedy, od tých časov, povedzme, oranžovej revolúcie a takého nejakého, no, nehovoriať samozrejme o situácii na Majdane a vojne na východe, ktorá prišla ďaleko neskôr. Ale myslím to teda v osobe Tymošenkovej ako političky, ktorú v podstate celý Západ uznával, pomáhal jej, keď bola vo väzení a tak ďalej. No ja môžem len konštatovať, že teraz za ten posledný rok, čo som na Ukrajine, tak to jej pôsobenie je nie najšťastnejšie. Dosť aktívne bojuje proti všetkému, čo je nepopulárne. A vieme, že mnoho vecí, ktoré sú nevyhnutne životne potrebné, najmä ak sa reformy nerobili tak dlho, tak nie sú populárne. Čiže poďte, v tomto zmysle je to problém. Rozumiem. Nebudem sa ani ďalej pýtať, asi by to bolo aj zbytočné v tomto momente, ale povedzte, vy tam pôsobíte teda už dlhodobo, ešte aj keď ste boli poslancom v parlamente, už ste tam chodili radiť tamojším politikom.
Ale to sa chcem opýtať, že to je asi rozdiel, že viesť ministerstvo financií alebo povedzme robiť podpredsedu vlády na 5 miliónovom Slovensku a potom na 45 miliónovej Ukrajine, aj keď sme spolu volali, vlastne až dnes ráno ste mohli potvrdiť tú účasť u nás v relácii, pretože ste nevedeli, že či medzi tým sa tam niečo nestane. Je to také, že busy, veľmi, veľmi hektické, alebo dá sa to vôbec porovnať? No hektické to je. Porovnať sa to dá, inak v zásade nie je rozdiel až taký veľký v tom, či robíte ministra v menšej alebo väčšej krajine. To je skôr ide o to, že ak ho robíte v krajine, ktorá nerobila reformy 25 rokov, kde je to prostredie strašne zdeformované, kde potreba zmien a reforiem je v každej oblasti, na ktorú sa len pozriete, a kde aj tie očakávania sú, že teda to bude rýchle, tak skôr by som videl v tomto problém. A v tomto zase tá analogia istá je medzi tým, v akom stave je dnes Ukrajina a v akom stave bolo napríklad Slovensko v roku 98 po vládach Vladimíra Mečiara, kedy sme boli nielen vylúčení z integrácie, ale kedy neprebiehali reformy, nemali sme žiadnych zahraničných investorov, bola to obrovská korupcia. Zároveň ale chcem povedať, že za tie dva roky od Majdanu, lebo teraz ubehli vo februári dva roky od tých udalostí na Majdane, za tie dva roky sa urobilo o mnoho viac ako predtým za vyše 20 rokov. Čiže nie je to tak, že by sa na Ukrajine nerobili reformy. Urobilo sa veľmi veľa, ale oproti tomu, čo je potrebné urobiť, ale aj oproti tomu, čo sa dalo urobiť za tie dva roky, ten pokrok nie je dostatočný, takže je tu evidentná potreba snaha urýchliť reformy. A mimochodom, to je aj hlavný dôvod, prečo som takú ponuku dostal. Ten dôvod je, že slovenské reformy sú považované na Ukrajine, ale nielen na Ukrajine, ako veľmi, veľmi úspešné, ako nasledovania hodné. Takže na Ukrajine sa naozaj na Slovensko pozerajú, aj na Polsko, aj na baltské krajiny a na Gruzínsko ako tie úspešné príklady reforiem. Aj preto na Ukrajine pôsobia Gruzínci. Pán Saakašvili, bývalý gruzínsky prezident, áno, presne. Áno. Tak inak, dobre, že to je jedna vec, mať odvahu urobiť reformy, to nakoniec ste ukázali aj tu na Slovensku, ale robiť ich od stola, písať to je fajn, ale na druhej strane, ak viete, že niekde v priestore je množstvo lobistov a nehovoriac o oligarchov, čo si na Slovensku možno stále mnohí predstavujeme tak, že sa tam veci možno riešia aj tvrdšie ako nejakými rokovaniami a takýmito vecami. Tohto sa neobávate práve vplyvu tých obávaných oligarchov a tých rôznych klanov, ktoré na Ukrajine stále fungujú? Ale zase platí, že najefektívnejší nástroj na zníženie vplyvu oligarchov sú reformy. Otvorenie ekonomiky, prílev zahraničných investícií. Dovolia. Samozrejme, že tí, ktorí profitovali z tých doterajších deformácií, sa snažia profitovať ďalej. Na druhej strane, myslím si, že aj oligarchovia, aj keď ja ich nepoznám a neviem to posúdiť jedného po druhom, si uvedomujú, že ak na Ukrajine budú urobené reformy, tak tá ekonomika bude rásť a bude prosperovať a aj ich majetok sa môže zhodnocovať. Naopak, keď krajina, akákoľvek krajina skolabuje a skrachuje, tak samozrejme je to hrozba aj pre nich. Takže v tomto zmysle si nemyslím, že je to 100 a 0, že je to len čierne a biele. Aj oni sa zrejme k tomu stávajú rôznym spôsobom. Ak hovoríte o, povedzme, tých rokoch 2002-2006, ale aj predtým, od 98. po 2002 a tie reformy, ktoré na Slovensku museli prísť po Mečiarovom režime a po jeho vládach, čo je tu také najdôležitejšie, ak teda beriem v úvahu to, čo vravíte, že ani tam nespali a medzi tým sa niečo urobilo, tak čo teraz, povedzme, minister financií, do čoho musí ísť, do akých reforiem, kde sú to práve nižšie dane, ja neviem, alebo čo je také, tam samozrejme obrovská téma na Ukrajine, samotná energetika, deregulácia cien, odtrhnutie sa od ruského plynu a dovoz povedzme tejto suroviny zo západu, z Európy. Všetko je problém, takže naozaj by sme mohli ísť rad za radom, ale pre ministra financií je kľúčové, aby existovala rozpočtová stabilita, aby boli zdravé verejné financie. Doteraz boli obrovské deficity na Ukrajine. Ale na ilustráciu, lebo to možno najlepšie vysvetlí. Pred Majdanom Ukrajina dávala 10% svojho hrubého domáceho produktu ročne na dotovanie cien energií pre domácnosti. 10%. Na obranu dávali 1%. Ešte aj z toho 1% sa značná časť rozkradla a potom vlastne armáda bola v takom stave, akom bola, keď došlo k ruskej agresii, že vlastne museli Ukrajinu zachraňovať do istej miery aj svojimi súkromnými vojskami oligarchovia. Dnes už sa dáva na obranu okolo 5% hrubého domáceho produktu. Ukrajina má už funkčnú, vyzbrojenú armádu, aj keď samozrejme nie je v takom stave, akom by si to želali ako cieľovom, ale aj na tomto vidieť, aké obrovské deformácie tam boli. Banky. Banky boli, 60 bank bolo zavretých, menších a stredných, tie väčšie sú ozdravované.
Do toho treba investovať tiež obrovské peniaze aj energiu. V Lani bola vysoká devalvácia, keďže bola nestabilita, keďže vlastne ten zdedený stav ekonomiky po tých... Lebo na Ukrajine si treba uvedomiť, že nielen vyše 20 rokov sa nerobili žiadne reformy, ale vznikol oligarchický skorumpovaný systém, ale ešte predtým mali zdedenú sovietskú ekonomiku. Čiže vlastne tu treba riešiť zároveň dedičstvo ešte sovietskej komunistickej ekonomiky a potom dedičstvo vlastne nefunkčného, zdeformovaného a skorumpovaného. Ja by som len dodal, že režimu. do toho tá situácia, ktorá teda trvá už 2 roky, prakticky stále vojnový stav na východe krajiny. Aj teraz najnovšie informácie hovoria o nových obetiach, o zabitých ukrajinských vojakov, zranených. Aj zas na druhej strane minister zahraničných vecí Ruskej federácie Lavrov obvinil Kyjev, že nedodržiava ten Minsk 2, teda tú druhú mierovú dohodu a tak ďalej. Je toto vôbec možné robiť v čase takéhoto stavu? A povedzme, ako to na to aj vplýva? Je to možné robiť. Nakoniec Gruzínsko už spomíname, robilo reformy aj v čase vojenského konfliktu s Ruskom v roku 2008. Presne tak, v Abcházsko-Osetsku. Takže možné to samozrejme je. Tá situácia nie je jednoduchá. Vy ste tiež spomenuli niektoré veci. Na druhej strane treba povedať, že ja nepoznám krajinu na svete, ktorá by bola tak hlboko pod svojim potenciálom a ktorá v prípade, ak tie reformy budú urobené a budú úspešné, tak Ukrajina môže byť veľmi úspešnou krajinou. Ukrajina má obrovské množstvo vzdelaných ľudí. Miera vzdelanosti na Ukrajine je porovnateľná s mierou vzdelanosti na Slovensku. Zároveň má strašne lacnú pracovnú silu. Uh-huh. Priemerný plat na Ukrajine sa dnes pohybuje v radoch okolo do 200 eur na mesiac. Čiže toto sú veci, z ktorých sa ešte dá ťažiť, povedzme, pri investoroch, pri takýchto... Ja vás teraz preruším, prepáčte, lebo aj Majo je teda s nami v štúdiu, náš DJ, a on predtým, ako ja som ho začul v rádiu, predtým, ako ste prišli, on tak dal do eteru otázku, že za 450 eur, že či vy budete robiť mesačne ako minister, lebo že taký je tam plat. Áno, taký je plat ministra, 450 eur, vicepremiéra a ministra je asi o 200 eur vyšší, teda v hrivnách. Ale to je jeden z vážnych problémov. Sú platy vo verejnom sektore. Veľmi nízke platy, ktoré samozrejme potom vedú k vyššiemu riziku korupcie a tak ďalej. Predpokladám, že váš kontrakt by bol asi vyšší nejaký. Nie, tak ja by som samozrejme mal taký plat, ak by som toho ministra robil, ako každý minister. Ale na Ukrajine je už schválená reforma aj platov vo verejnom sektore. Aj s prostriedkou Európskej únie sú už vyčlenené peniaze na to, aby sa mohli zvyšovať platy v verejnom sektore. Je to podmienené reformami, čiže je to podmienené tým, že budú konkurzy a na tie nové miesta, na ktoré prídu ľudia v štátnej správe, tam už by mali byť platy oveľa vyššie. V zásade platí princíp, že v tých reformovaných oblastiach, napríklad reformovala sa polícia, vo veľkých mestách už je nová polícia, noví ľudia, nové uniformy, nové auta a výrazne vyššie platy, ale aj výrazne prísnejšia kontrola. A existujú, samozrejme, sú rozpracované aj riešenia platov ministrov, aby boli teda na inej úrovni, ale doteraz platia tie platy, aké... Čiže za to ste vy ochotní to robiť, hej, v tomto momente? Áno, ja som za to ochotný to robiť. Ja takto, ak by som to robil, tak ja samozrejme si nemôžem narokovať na iné podmienky, aké majú iní, ale... Opakujem, už je v rokovaní riešenie, systémové riešenie platov v verejnom sektore, vrátane platov ústavných činiteľov, teda aj ministrov. Mm-hmm. A okrem toho, ja, ak by som to robil, čo ešte ale predbežné hovoriť, lebo ako som povedal, ešte to nie je vôbec uzavretá vec, tak ja by som to samozrejme nevnímal ako nejaké dlhodobé angažmá. Ja, to je aj jeden z dôvodov, prečo ja nechcem stratiť slovenské občianstvo, skôr ako krízový management, krízové riešenie na dočasné obdobie, na preklenutie tej teraz veľmi krízovej situácie. Rozumiem tomu. Inak krízového manažera tu zháňa aj Robert Fico na Kramare na ministerstvo zdravotníctva. No medzi tým už našiel Tomáša Druckera, ale... To ma zaujalo, najmä v tom zmysle, že strana Smer niesla 8 rokov zodpovednosť za zdravotníctva a po 8 rokoch riadenia zdravotníctva teraz háňajú krízového manažera, čo svedčí o kvalite tej dobre, práce. Dobre, čiže toto nezoberete, hej? Čo? OK. Posledná vec. Tu sa nejak rozdávajú ponuky v tejto relácii. Nie, toto bol žart, to predtým to neviem, o čo tam išlo, ale posledná vec, keďže tých otázok samozrejme na vás je tisíce, ale nemáme čas, tak aspoň len veľmi stručne nakoniec. Čo Ukrajina a tie vonkajšie vzťahy? Jednak možno nejaká normalizácia s Ruskom, tam sú sústavne nejaké napätia, no nehovoriac o konflikte na východe a o trhnutom Kryme, ale povedzme aj smerom na západ, bude Ukrajina podľa vášho názoru vôbec niekedy členom Európskej únie, nebodaj NATO? No dúfam a verím, že bude a tu treba povedať, aj? Tu treba povedať, myslím si, že áno, že ja hovorím dúfam a verím.
Ale tu treba povedať, že nič by nepomohlo viac Slovensku, najmä východnému Slovensku, ako úspešné reformy a úspešná integrácia Ukrajiny do Európskej únie. To by bol obrovský rozvojový impuls pre východné Slovensko z hľadiska investícií, obchodu, rozvoja. Jednoducho tak, ako profitovali obrovským spôsobom tie východné časti západnej Európy, ktoré hraničili kedysi so železnou oponou a obrovským spôsobom sa rozvíjali vďaka integrácii našich krajín, tak by pomohlo Slovensko najviac, keby Ukrajina bola úspešná a keby úspešne sa integrovala do Európskej únie. Predseda vlády sa nejaký čas dozadu viackrát sťažoval aj na tie vzťahy medzi nami a Ukrajinou. Myslíte si, že povedzme, keby vy ste boli vicepremiér tamojšej vlády, že by to trošku pomohlo našim bilaterálnym vzťahom? Naše bilaterálne vzťahy sú veľmi zvláštne, lebo na jednej strane Slovensko je úsredové a pomohlo, napríklad pri reverznom toku, na druhej strane výroky premiéra Fica sú absolútne neakceptovateľné a povedali som až hanebné. No, to svojho času dali jasne na vedomie aj veľvyslanec ukrajinský na Slovensku. Čiže ja netuším, akým spôsobom by pri dnešnej vláde toto mohlo alebo nemohlo úplniť, ale to považujem za špekulácie, pretože to ešte ani nie je na stole. Samozrejme, takto to aj vnímam. Ja dúfam, že ak sa tak stane, takže prídete aj ako ukrajinský vicepremier tu ku nám do štúdia, prípadne na nejakej pracovnej návšteve v Bratislave. Ak aj nie, držíme vám palce, nech to dobre dopadne a hlavne držíme palce Ukrajine. Nech sa aj podarí sa dostať z tohto všetkého von a nech sa máme lepšie aj tu na Slovensku, keďže sa aj oni budú mať lepšie. Ivan Mikloš, možno budúci vicepremier ukrajinskej vlády, ale hlavne slovenský ex-vicepremier a ex-minister financií. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, do počutia. Dovidenia.